kamínka a že si mám najít kamarády. No. Tak si to Ivonka kopať loptu. Loptu? Já si to napíšu Michal a Velager od skedle a ako kopať loptu. Kámo, poď ty si naozaj nejaký pedofil, kámo. Ja ti vravím, že to je nejaké pedofil, no si honí na nás teraz. A dal si konfiš, aby sme nespoznali hlasovci. Bože, to je... To je decko nejaké paťo, Jaké kámo. práve došlo na náš teamspeak. No na náš, vieš, ak to myslím. Buchni si o hlavu, buchaj si, ešte silnejšie si buchaj hlavu, kápo, ešte silnejšie. Si buchať hlavu, a potom to tak vyzerá. Nůžky si dej pod hlavu ještě. Rekt. Nepíšeš kokotec, si sranko. Aká mafia Pau, čo rozprávaš? Čo, aký mafia Pau, prečo? To nie je on určite. Jaký? Ale už je tam napíš, co si o těch. Michal Hanuš, kto si, kápo, kto si? My teraz streamujeme si na live streamujeme, kápo. Michal Hnusný. Kámo, tebe inak seká mikrofon. Tento chlapec, to je... On je mentálne retardovaný, veď hej, to je to Je decko. asi tak. Michal Hnusný. Ale prečo to... Ľudia sa musia narodiť. Ale prečo to robíš, kámo? Povedz mi, Ani narušení ľudia. ja ti chcem dobre. Chcem ti povedz mi, prečo to robíš, kápo. Normálne sa s nami rozprávaj, kámo, nedaj ten klonfish. Všetci ti to odpustíme, že si retard a pochopíme to, hej, že si chorý. Žádný ten človek, co si. Nerob do Autista. seba retardovaného, keď no, možno si, ale vieš ak. Veď presne, Paťo. Já jsem retardovaný, ale... Ešte si to priznáš aspoň, Že to sa sa mi páči na prizná tebe. k tomu, Tá ty úprimnosť. kokot. A to má klonfish, to je nejaké decko, čo má 10 rokov, chlapci moje. Koľko máš rokov? Já nemám 10 rokov. Koľko máš? Koľko máš rokov? Já mám 7. Ty kokos, No, ty kokot, si robíš dobre. prdel. Tak to potom, to je potom už iný level toto. Hoši, to je troll. Veď ja viem, kámo. Ja ho trolujem, chápeš, Sa kozy. kamaráti na streame, ale proste, že ideš von medzi realitu a tam sa zhováraš s reálnymi ľuďmi. A ďakujem ti, no veď hej, presne. Z očí do očí. Windows 10. A ďakujem ti černá huba, budem ťa volať černá huba. Ďakujem, kámo, že mi robíš sledovanosť teraz na Twitchi. Normálne budem mať z teba views. Dojde aj večer, proste môžeme pokecať v pohode. Počkej, já se přijmenuju. Gumi Macko možno, hej, neviem. To je Mafia Pau, to nie je určite. Prečo to robíš? A Michal Hanuš, kto si ty, Michal, kápo? Kto si? Kto je ten Michal? Michal mi pořád tady píše kokoto, jakože kokote. Čo to si ty, kápo? Kto je mrzačka na černým bistru? Kto to je, kápo? No teraz máš lepší než ako vtedy.